druhýkrát už točím toto intro. Dneska by som vám chcel, ľudia, natočiť taký inakší vlog, a keď hovorím inakší vlog, tak nemyslím obsahom, ktorý nás čaká, ktorý bude tiež pomerne zaujímavý. Skôr ako vám o tom poviem viacej, tak mám ešte nejaké povinnosti a potom budem mať čas, tak pokecame. Takže idem na taxík, idem do Vidadu, idem do Waflandu a tam pokecame. No a teraz potom vám tam spravili jednosmerku. Jejejejeje. Na mňa kúkajú. Nesiem tácku do Waflandu. A už sa vám venujem. A pár rýchlych updateov zo sveta waflí. Waflan sa obliekol do halloweenského kabátu. Máme nové waflandové lízatka. Začalo Waffle Battle druhé kolo. A už máme aj vernostné karty waflandské žriebe, kde zbieraš 7 bodov a potom dostaneš waflu zadarmo. Nádherná, nádherná jeseň a konečne sa dostávame k takémuto talku, pretože som ho chcel s vami mať už od včera večera. Bohužiaľ som začal točiť až ráno a ráno som sa zobudil, že kompletne unavený, a hovorím si, že okej. Okay. Bol som vo Waflande, donesol som tam tácku, pretože Wafland robí catering kvôli akcii, na ktorú idem. Je to protest proti cirkusom, proti cirkusu, ktorý má takú drzosť, že sa rozhodol vystupovať v mojom hude po Dunajskej Biskupice, baby. Navrhla to moja sestra. A všetci sme sa toho chytili, že OK, poďme spraviť malý catering pre ľudí, ktorí prídu protestovať. Ľudia, čo to tam robia, niektorí tam ani nemajú byť, niektorí to ani nemajú platené, proste prišli do roboty, sú tam a robia wafle, aby odmenili ľudí, ktorí sa prišli postaviť za správnu vec. Takže toľko k Waflandu, šikovní ľudia, a som na nich hrdý a ja som rád, že to tam môžem doniesť. Prečo sa ja o to zaujímam, prečo mňa to tak vytáča, prečo robím toto video, tak. Ťažko sa mi o tom hovorí, není to úplne, že hej, ideme sa baviť o zábavných veciach. Toto není zábavná vec, to je smutná vec. Toto sú hlúpi ľudia, ktorí robia v cirkusoch, myslia si, aké je to super, že tam majú zvieratka, že ako je tam skvelo tým zvieratám. Reálne tí ľudia sú tak hlúpi, že toto si myslia. A ja idem domov autom a vidím všade okolo môjho domu plagaty na cirkusy, tak si hovorím, toto nie. Tak som proste pár strhol, dal som to na Instagram, určite ste to videli. Proste postaviť sa za správnu vec, ukázať, že OK, toto nepodporujeme. Tak to začalo. Potom na mňa zavolali políciu, riešil som to s policajtmi, riešil som to dokonca s magistrátom hlavného mesta, pretože som si nemyslel, čo mi zatiaľ nikto ani nepotvrdil, ani nevyvrátil, že tie propagačné cirkusové materiály tam vôbec môžu byť. Stále je možné, že to tam majú nelegálne. Cirkus Aleš, tam kde teraz ideme, mali toľko drzostí, že to zazdelili na internete a hovorili, pozri, oni nám ničia plagáty, jemu sa nepáči, že máme v cirkuse zvieratka. Normálne Cirkus Aleš dostával taký hejt za to, že vystúpil proti mne a proti mojim fanúšikom, ktorí sa zastávali právo zvierat, že to zmazali. Akože ten hejt tu majú všade, ale proste reálne tam písal človek, že ja by som tomu youtuberovi poskakal po hlave. Ja by som mu poskakal po hlave, nech ho to tu už ani nenapadne. Kamu, keď takýto agresívny človek trénuje tam zvieratka a tigríky, lebo on trénoval zvieratka a tigríky, lebo bol z toho cirkusu, tak kamo, čo to je? Tu týpek, polávať mu ruce a kopať ho do hlavy tak dlho, dokud mu mozek nevyteče ven. Damn. Týpek, hej? Dal som mu smejúci smajlík, pozri sa, čo má na profile. Drží tam malého tigra. Normálne, človek, čo má IQ 80, robí v cirkuse, nemá absolútne žiadne morálne zásady a toto robí, hej. Plný cirkus primitívov, čo si myslí, že sa starajú o zvieratka. Strašne som triggernutí ľudia. Kamo, ja im zničím zo všetko, z čoho majú radosť. Ja vieš, ak to myslím. Proste, niekto zorganizovať protest, my tam ideme a bude to fajn. Extrém. A tam sa na mňa pozerá nejaký fanúšik z diaľky a chcel by sa prísť odfotiť. Poď sa odfotiť, ak chceš. Matej, čo by sa ti páčilo? Také unboxingy ešte s Matúšom. Akože balíčkov? Áno. Napíšte mi do komentára, jednak čo si myslíte o unboxingoch, či by ste to chceli naspäť, či by ste mi chceli niečo poslať, a pobavme sa aj o tom. Chcem sa s vami baviť viac ako s dospelými ľuďmi, viac vám ukázať aj tú inú stránku toho tvorenia videí a vystupovania na internete, čo nám beží v hlave, keď robíme video, prečo sa rozhodujeme takto, čo robíme, a budem rád, keď vy, pretože viem, že aj vy, dospelí ľudia, toto sledujete, alebo ja neviem, tínedžeri to sledujete. Napíšte mi, čo si o tom myslíte, hej?
záleží mi na tom. Zhromažďují ľudia. Nesieme aj catering od Vaplandu, ktorý spravili naši zamestnanci, ktorí nemohli prísť. A chcú takto podporiť ľudí, ktorí podporujú správnu myšlienku. Krásne. Vezmite si. Dobrý deň. Viete, že týmto podporujete týranie zvierat? To sme už mali, to som vám zahodil do chýba, momente. Pardon? Viete, že podporujete týranie zvierat? Hej, vraj to zahodili do kýbla. Tie tučky nechote. Čo by sme neišli? Páči sa vám, keď robia zle zvieratkám? Áno, tam nerobia zle. Tu robia? A čo? Tu majú tigre, prevážajú z miesta na miesto, bijú ich. Ja mám psa, ja ho nebijem, tak ho hladkám, že ja. No. Tak by to malo byť. Prisa, myslíš si, že malý tigrík má byť v klietke? Nemal by behať niekde vonku? Všetci títo ľudia prišli. A na jednej strane sa teším, že toľko ľudí prišlo. Na druhej strane som smutný z reakcií niektorých dospelých rodičov, ktorí tam ťahajú decka, ktorí sú agresívni voči tomu, že im podávam proste leták, hovorím mu, že či tam vie, že tam týrajú zvieratá, nech sa pozrie na tie obrázky, nech vie, čo sa deje. Normálne vám poviem, čo sa mi teraz stalo. Stretol som 8-ročného chlapca, ktorý ma poznal, bol môj fanúšik. Išiel s mamkou do cirkusu, pýtam sa, zastavil som si ho, zavolal som si ho k sebe, či vie, čo sa tam deje, ukázal som mu obrázky, povedal som mu o tom, povedal, že tam nechce ísť. A prišla jeho mama, poď, spravíš si na to aspoň názor. Už máme kúpené lístky, poď sa pozrieť. A on bol taký, že... Kamoš, ty si môj fanúšik? Poď sem na chvíľočku. Prečo ideš do cirkusu? No. Vieš, že tam týrajú zvieratá? Koľko máš rokov? 8. Máš 8 rokov. Myslíš si, že nie je lepšie proste ísť sa pozrieť na zvieratá do prírody? Nemusíš ísť do cirkusu, aby sa pozrel na to, jak tam robia zle levom a tigrom. Nemusíš? Poď si to povedať, sa urobí si už svoj názor, dobre, Vatinko? Ale všetko, nechajte si urobiť svoj názor. Dobre, ale už ideme od trošku neskôršie. A teraz tam musíš ísť na silu, ale keď vyrastieš, už tam nepôjdeš. No problém je v tých rodičoch, podľa mňa. Stal sa nám taký menší incident. Všetci títo ľudia, čo tu stoja, tak tu proste stoja a protestujú v kľude, v tichosti, majú transparenty. Snažíme sa nejakým ľuďom dať letačiky, čo idú okolo. A konflikt nastal. Keď jeden zo zamestnancov cirkusu na mňa zaútočil a jak to bolo? No on prišiel z boku, tak aby si ho nevidel, rozmachol sa a zavesil jednu. Takže tak. Bolo to priame fyzické napadnutie. Takže tak. Bohužiaľ to nemáme nikto na kamere, pretože sme to proste neriešili. Takisto sme mu ani nič nemohli spraviť, pretože sme tu za slušných ľudí, čo sa snažia niečo odkázať. A potom proste príde nejaký zamestnanec cirkusu, ktorý má na starosti zvieratá a fyzicky napadne niekoho, kto tu len stojí, takže... Sila zvyku. Tak presne to som sa snažil povedať. Ďakujem, to som chcel odkázať tým ľuďom. Takže takíto ľudia sa starajú o tie zvieratá. Jaj, tak som doma. Aj, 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 aj. Tak som doma. A videli ste, mám z toho rôzne zmiešané pocity. Mám hroznú radu zo všetkých tých ľudí, že tam prišli slušne protestovať. Boli tam proste vzdelaní, mladí, slušní, príjemní ľudia, ktorí tam stáli a rozdali letačiky a snažili sa normálne komunikovať ako ľudia s ľuďmi, ktorí tam išli do cirkusu a tí, ktorí išli do cirkusu, boli väčšinou úplne že vypatlané, vulgárne hovedá, čo tam nadávali, urážali a tieto veci. A potom týpek proste, ježiš, kámo, ja viem, že toto video pozeráš a viem, že tí tvoji cirkusoví poloretardovaní artisti to kúkajú tiež. Spravili ste mi normálne, že virál a ja to nemusím ani natočené, videlo tam 50 ľudí a mne stačí, že som to takto povedal, že som to dal do nadpisu a že to stalo a tutok si ma trafil a wow, budem to mať modrinu. A spravil si mi virál. Vďaka tebe toto video teraz uvidí o 200 000 viac ľudí. Týmto tvojim zbabelým útokom z boku
si iba proste rozšíril toto video medzi verejnosť. Jak sa spravíš tým zvieratom, keď ti tam tiger nespraví salto, ako si chcel? No proste bang! Alebo keď máš zlý deň, na kom si to vybiješ? No na zvieratkách! Toto video podľa mňa má veľmi peknú myšlienku a práve sa vďaka tomuto dostanem k viacerým ľuďom, takže je to perfektné. A to je odo mňa všetko. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ďakujem, keď ho budete zdieľať alebo o tom poviete kamošom, stačí, keď sa o tom rozprávate. Stačí, keď toto video vo vás budí otázku alebo debatu. Pobavte sa o tom s kamošmi, porozmýšľajte nad tým. A to je za mňa všetko. Moje meno je Exploited, ako vždycky, majte sa fantasticky.